veľmi nepríjemné. Úprimne, nechcela by som byť redaktor. Správy, ktoré nikto nechce čítať. Váš novinár je úplný debil. Žiadam o popravu obesením pre toho novinára. Vopred ďakujem. Ja len dúfam, že takých ako ty buď zastrelia, obesia alebo vyženú zo Slovenska. Možno sa raz nájde niekto, kto vystriela celú vašu redakciu. Uvidíš tie oslavy na druhý deň. Vaše deti vás budú preklínať, obrezané, nafetované. Vaše matky boli veľké, keď porodili takých dezinformátorov. Máte len jedinú možnosť zdochnúť. Zlatý holokaust. Mne z toho asi je celkom zle, akože toto čítať. Môžeš sa nahnevať, ale toto by si človek v živote nemal dovoliť. Prosím, prečítajte nahlas to, čo je na poslednej strane. Vytlačme nenávisť zo žurnalistiky. Novinári denne dostanú toľko nenávistných správ, že by zaplnili celé noviny. Vytlačili sme ich, aby sme pomohli vytlačiť nenávisť zo žurnalistiky. Vyjadrite novinárom svoj rešpekt Na rešpektnovinárom.sk